Ako sme už v našom vysielaní informovali, Slovensko má za sebou voľby do orgánov samozprávnych krajov s doteraz najvyššou účasťou. Pripomeňme, že z kandidátov za poslancov Trnavského samozprávneho kraja v rámci volebného obvodu Skalica získal od voličov z pohľadu počtu hlasov najväčšiu dôveru Zdenko Čambal. Prvýkrát sa mi podarilo získať v Skalickom okrese najvyšší počet hlasov, za čo v prvom rade chcem poďakovať všetkým holíčanom, ktorí prišli voľbám, nielen tým, ktorí mi odovzdali hlas a tými vyše 1600 hlasmi v mojom rodnom meste mi postavili ten základný kameň pre úspech, ale aj tým, ktorí ten hlas neodovzdali a prejavili záujem o veci verejné. To je veľmi dôležité. Konečne aj v meste Holíč bola vyššia účasť tieto voľby okolo 28 čo je chválihodné. A samozrejme, taktiež chcem poďakovať všetkým tým voličom v tomto skalickom okrese, v tom širšom regióne, ktorí mi tú dôveru prejavili a získal som takmer 4 000 hlasov. A tento počet hlasov je nielen v Skalickom, ale aj v tom Senickom okrese najvyšší, čo ma teší. Na jednej strane, na druhej strane zavezuje. No a nedám mi, ja aby som pri tejto príležitosti nespomenul aj veľmi dobrý výsledok môjho zástupcu, pána Caletku, ktorý je prvý náhradník a podľa mňa prekvapil a nemusí byť z toho smutný, že nepostúpil, lebo e, myslím si, že aj to je odraz jeho práce, samozrejme iba v meste Holíč, kde mu občania prejavili túto dôveru a tá mala aj spätnú väzbu táto dôvera potom v tých okolitých obciach. Tento Veľmi dobrý a najúspešnejší výsledok, čo sa týka mojej osoby, je podľa mňa nie odrazom kampane, to je bolo veľmi zlé, ale doterajšej práce. Nadviažem na tie kompetencie a dotknem sa z Kalického okresu, kde som sa mohol uchádzať o voliča, voliča. Myslím si, čo sa týka kompetencií, že tu máme na 90 všetko v poriadku. Školské zariadenia, toho stredného typu, stredné školy, gymnázia, pomaly každá jedna prešla, či už rekonštrukciou alebo úpravou z vlastných zdrojov, z Rozpočtovanského samozprávneho kraja alebo z iných finančných mechanizmov, väčšinou to boli európske peniaze. Čo sa týka ciest, v Skalickom okrese už nepoznám jednu dvojku, trojku, ktorá by bola v nejakom zlom stave. Všetky tie kilometre, ktoré tu máme, prešli či už pred tými 7 rokmi, alebo teraz v ostatnom období opravou či rekonštrukciou. Teší ma, že sa podarilo v tomto volebnom období aj z finančných prostriedkov Tranského samozprávneho kraja zrealizovať ten prepoj na sídlisku Terezián, kde je KBV, IBV, ktorá to potrebovala, tým sme aj začali taký dopravný generál v meste Holíč, tým, že sa odľahčí tento výjazd z tej ulice Zámockej, respektíve Jozefa Čabelku na tú hlavnú cestu, jednotku. A pokračovať samozrejme budeme, ale to sa netýka vúcky, čo sa týka toho generálu ďalej s parkovacími, s parkovacou politikou, ktorý nástrel už mám na stole, ktorý budeme teraz doľaďovať, aby sme ho začali už od budúceho roku realizovať. A keď sa dotýkam tých kompetencií, tak ako v minulosti bol tlak na zvyšovanie spojov tej prímeskej autobusovej dopravy. Dnes je naopak problém udržať tieto spoje, lebo vozia vzduch alebo 1,5 človeka v priemere. To pohodlie, pokiaľ ekonomicky a finančne na to je. je e posadené nad tú prímeskú dopravu, aby človek využíval tú verejnú dopravu, ale proste sme odkázaní znovu ísť do tých autobusov, lebo tie cesty a tie parkoviská, tento nával tej osobnej, súkromnej prepravy zvládať nebudú. Z hľadiska kompetencií podpredseda Trnavského VUC zhodnotil končiace sa volebné obdobie aj v oblasti zdravotníctva, konkrétne v Skalickej nemocnice získalo sa 14,5 milióna eur finančných prostriedkov bruselských, európskych. Dnes je to na tej nemocnici vidieť. Samozrejme, ten výkon je postavený po skytovanie tej zdravotnej starostlivosti len na tých ľudských zdrojoch. Bohužiaľ, s lekármi nie je to len problém z Kalického špitálu, ale všetkých nemocních na Slovensku. To je úplne prirodzené, že každý chce mať vyšší príjem, mať sa lepšie a z toho vyplývajú proste tie problémy, áno. Ale z tento stav je zastabilizovaný, môžem to vyhlásiť, tak predseda dozornej rady tohto zdravotníckého zariadenia. Na čo sa týka kultúrnych zariadení, budem sa baviť teraz o záhory, či je to v Skalici alebo v Senici, aj tie sú zastabilizované, boli tam investované určité prostriedky, ktoré odstránili tie problémové záležitosti. Úspešný kandidát za poslanca krajského parlamentu sa aj z pozície primátora Holíča vyjadril tiež k niektorým z istého pohľadu svojským programom kandidátov zo Skalického volebného obvodu. Čo sa týka tých programov, tých ostatných protikandidátov, to, aby nám niekto išiel budovať náš holícký obchvat, ktorý je záležitosťou v prvom rade štátu, Samozrejme potom vedenia mesta Holíč, s tým kraj nemá nič dočinenia, je trošku cestné. Čo sa týka tohto obchvatu, sami dobre vieme, že štátna politika momentálne je priorita riešiť diálničné prepojenie západ-východ. Obchvat je momentálne pozastavený, na to budem tlačiť, aby sa to keď nie v tomto roku, hneď na začiatku budúceho roku uskutočnilo zhruba nejakých 400 tisíc eur na dovykúpenie tých pozemkov v tej spojnici medzi Holíčom alebo Trnovec, Prietržka prie v Rádište. Taktiež e, riešiť kanalizáciu a vodovod na úseku ocenice po Holíč. Je to záležitosť naozaj len tej inštitúcie, ktorá toto má v správe, to je v prvom rade Bratislavská vodárenská a hlavne štátu. Ano. E, určite, určite na úrovni regionálnej samozprávy sme schopní akorát vygenerovať nejaký tlak, aby sa tieto veci pohli dopredu. Len tu narážame na jeden problém. Tá investícia, zatiaľ pokiaľ je to záležitosť spoločnosti akciovej spoločnosti BVS, je nepriechodná z dôvodu malého počtu odberateľov.